Pozdravujem všetkých poslucháčov Rádia Európa 2 a vítam vás pri počúvaní ďalšej nedelnej Sunday Session. Som rád, že ste si práve naladili Európu 2 a ste zvedaví, koho dnes vyspovedám. No, vyspovedám dnes môjho ďalšieho kamaráta z hudobnej, rapovej, hiphopovej scény. Tentokrát to bude producent a je to Abe. Abe, čau. Čau, bracho. Začneme takou našou obľúbenou témou, ktorá sprevádza už Sunday Session dlhé mesiace, a to je téma, že by som sa chcel pozrieť s tebou do tvojej histórie a chcel by som vedieť, kedy sa ťa dotkol ten hip-hop, tá hudba a proste ako si sa k tomu dostal, ako si sa spoznal s chalanmi z H1-6 a celý tento príbehík. Nech sa páči. No tak, to si ešte spravíme čas, lebo toho je veľa, ty kokos, to bolo 20 rokov dozadu. Prvé beaty boli asi v 98. roku, ty kokos. To boli nejaké prvé programy, ešte čo ja viem, FL Studio 1 alebo 2, to je hudobný program, ktorý ma sprevádza vlastne celý život. Prvý album, taký H1-6, sme sa dali dokopy pesničkou H1-6 nechti ne, A to je vlastne 2003. Nejsem si istý tými dátumy, lebo je to už fakt, že pra ďaleko, ale tak to je okolo 2003 to začalo, potom prišiel kvalitný materiál, ten bol tuším 2005 alebo tak nejak. Potom prišli čísla Nepustia, tuším 2008, a tak ďalej vlastne každé 3 roky ďalší a ďalší album. A 2008, alebo čo to bolo, bol Kontrafakt nejaké také, že prvý dotyk s Kontrafaktom. Mám hovoriť ako všetko, čo som robil úplne, že moja reč a proste úplne všetko. No, je toho veľa. Ako ten úplný počiatok ma zaujíma na začiatku. Bolo to ťažké si zohnať techniku alebo aj tie programy na robenie hudby, a ty si chcel už od začiatku robiť ako iba producenta, alebo chcel si byť DJ, alebo ako to bolo? Možno si chcel skúsiť možno aj rapovať, ne? No presne, vlastne to som obišiel, lebo to bola taká neúspešná doba moja. Jasne, skúšali sme aj rap, to sme sa stretali pri Dunaj, to sa volá, že Pilier, tam všetci proste chodili, jak všetci títo zainteresovaní. Takže tam to začalo a tam sme si troška repovali v zime pri rádiach, nevšimali sme si zimu, proste stoka, prázdne váčky, niečo na kofolu bolo. Zložili sme sa všetci na jeden oni a v podstate tam to začalo. No a tak som robil pre našu skupinu aj hudbu. Som vysamploval Dr. Dreho styl, proste, vieš, som sa neondil. Tak sme začali robiť beaty, teda ja, a tak mi to aj zostalo, lebo som si povedal, že rap není pre mňa, tak som išiel ďalej a doteraz sa vlastne toho držím, čo proste nechápu ľudia niektorí. Konex mi minule písal, že kokos, ja to nechápem, že toľko vydržíš ty pri tej hudbe a tie placementy a otrava tú Ameriku a všetkých, proste to je nonsense. Vytrvalosť. No, presne. Disciplína, vytrvalo sa tomu hovorí. No. Dobre, tvoja prezývka vznikla ako? Kto ti dal meno AB? Alebo AB, máš to spojené no. so svojím menom, originál? Vieš čo, to som v podstate sa dostal k tomu cez graffiti, čo budem hovoriť, že nelegálna činnosť. A tak nejak vlastne cez to sa mi to písalo dobre písmenka, proste, že A, B, E, tak nejak sa mi to dobre písalo, tak mi to zostalo. Začali ma tak všetci volať vonku, proste mi to tak nejak príschlo, nožek. Ty si robil vyslovene iba beaty pre H1-6, alebo už aj v tej dobe si posielal iným interpretom, myslím v tej dobe rok 2002, 3, 4, že či už si posielal aj ostatným reperom svoje beaty, a ak áno, ako sa to vtedy posielalo? Pre Boha, myslím si, že som tak nejak začal, Otisovi som dal nejaký beat na disketách, ty kokos. To vlastne musím vysvetliť teraz ľuďom, že čo to je. Vlastne to sú malé umelé kocky, ktoré sa píchali do PCčka. To bolo ešte, keď si ešte nebol vymyslený, ty posluchač, čo počúvaš. Takže tak toto začalo. Prvý beat som dal... Ja už si to ani nepamätám, sorry, ty kokos, to tak dávno, no proste začali sme tou pesničkou Nechtine toto a predtým ani neviem, tuším, neviem, či Štváncovi som nedával beaty alebo také niečo proste, ale Otis bol taká raritka, že dostal beat na disketách, ktorý si ani nevedel nahrať, že mu nešiel, ty kokos.
Keďže už sme v roku 2020, tak ako by si ty svojim okom producentským zhodnotil rok 2019? 2019 bol silný, čo sa týka mojich placementov a tak, čo sa týka Ameriky. Bol hojný, všetkého bolo dosť radosti, proste rodina a všetko super, proste nový pes, nová posteľ. Dobre, ty si ja stal otcom. Ako to dieťa narušilo tvoj taký ten pracovný mood? Musel si si prispôsobiť veci? No určite áno, vysťahovali ma z domáceho štúdia, tak už pracujem normálne v kancelárii, a.k.a. štúdio. Takže nenarušilo ma to, dodalo mi to strašne veľa energie, lebo je to sranda, proste dieťa, to je proste, jak ťa aj niečo naštve na tom, tak ti to dodaje toľko energie, že proste ideš neuveriteľne dopredu a veľa vecí ti vychádza, je to proste kúzelné, čarodejné, no a je to bomba, akože, no a nespanok, milión káv, hroznový cukor, facočky, aby si sa prebral vôbec. Niekedy sa nevyspíš, niekedy sa vyspíš, je to taký, jak by som to povedal, šťastie proste. Je to super. Teraz už čakáme v podstate aj druhé, ty kokso, takže to sme sa, jak sme sa rozbehli, tak už sa to gúla. Takže bude viac hroznového, viac faciek, no, viac jasné, káv. Jasné. Presne. Koľko ty denne stráviš tak pri robení hudby? Normálne máš takú šichtu, že ráno sa zobudíš, prebalíš, poupratuješ, presne, sadaš do auta, ideš do kancelária, normálne otváracie hodiny, AB, Beats, no, od 9. do 14. Neviem, či ťa neudám, všetko si povedal správne, ty ako, že ma sleduješ, ale presne toto, no zobudím sa, ide pes von, proste úplná klasika, to sa proste nemôžem pomýliť, lebo to je strašný stereotyp, zobudím sa, mala už začne štebotať, tak to sa prebalí, potom idem pre raňajky, rýchlo sa najem, proste utekám do roboty, teraz mám robotu tak blízko, čiže snažím sa šetriť auto, tak chodím pešo. Predtým som aj tak chodil do roboty a o tom, lebo to bolo 4 minúty, ty vole, ale 3 minúty, to som sa ledva stlačil trojku, ty kokos, už som bol v robote, takže už som to obmedzil, už šetrím proste. Ekologický producent. Presne tak, no, a mám diesel. Takže tak, to OK. No a potom šlápnem do štúdia a tam už to nie je, som proste vlastne taký denný typ, že rád robím celý deň, v podstate v noci nerobím, v noci spím, to by mi dieťa nedarovalo ráno, vieš, takže sa snažím poriadne vyspať a makám v podstate celý deň a tak. Je to pre teba už robota? Nie je to už hobby? Je to normálne full job, tomuto sa venuješ proste a je to, čo ťa živí. Presne tak, tak živím rodinu, platím z toho byt, všetko v podstate z toho malého sna, veľkého sna, čo vlastne producent od malička, čo som robil, tak sa fakt stal z toho hobby proste job. Ako si už spomenul v predošlom stupe, že robíš to už koľko, 20 rokov? Mhm. Máš ešte stále takú tú chuť, tú drávosť do toho, že aj posúvať možno tie levely v tej hudbe a proste hľadať nejaké tie vychytávky. Máš ešte tú chuť? Presne tak, je to môj autizmus. To je autizmus, úplne, no. Stále strašne mákam, že všímam si na sebe a vlastne si tak hovorím, že ešte to není ono, vieš, proste musím do toho ešte niečo, skillujem sa stále v podstate, niekedy si nechám poradie od mladiasov, lebo oni sú tí, ktorí sa im chce všetko študovať na nete, tak niečo mi frknú proste, že nejaký, niečo mi poradia, niečo zase ja im proste, takže som ruka v ruke aj s mladšími a tiež si akože tak pomáhame, no tak je to taký producentský svet, niekto sa nedá na tú moju stranu, alebo neviem čo, že sa hejtuje, alebo niekto je so mnou, no. Poďme troška našim poslucháčom vysvetliť ten pojem, že je rozdiel medzi beatmakerom a producentom. No, v tomto tape má ja kúsok, ale beatmaker a producent, no producent sa môže javiť aj proste ako človek, ktorý zastrešuje celý CD, celý album a nemusí ho zrovna beatovať.
Takže toto môže byť producent, ktorý vlastne vydáva, to mi vysvetloval jeden hudobník, takže do toho, od toho sa odrážam. A beatmaker, no, ktorý beaty vytvára, alebo tak nejak, no ešte v SOZE to doteraz nevedia tiež. Alebo ja neviem, alebo oni nevedia, neviem čo, kto vie. Takže producent by mal byť, je aj že hudobný producent, ale je aj že producent v podstate, ktorý zastrešuje toto CDčko, tú celú výrobu a takto hudobný producent môže byť tiež však, neže môže byť, ale je napríklad, robí pesničky, nešak hoci komu, spevačkama tak a... A ty si teda beatmaker alebo producent? Beatmaker, hudobný producent, jak by som to povedal. No, to mňa... Beatmaker a hudobný producent? Neviem, no. Toto si narobím možno hanbu. Dobre, v roku 2019 zasiahla slovenskú rapovú scénu aj kauzička, ktorú musím spomenúť, a to je kauzička nejakým spôsobom vykradania beatov a tak ďalej a tak ďalej. A mňa zaujíma, aký je teda u teba ten strop toho, tej inšpirácie a potom už proste, kedy sa to už preklapa do toho kopírovania. Ako ty hodnotíš túto kauzu, že či to bolo na mieste vyťahovať niečo takéto? A druhá vec, že kde je ten tvoj strop tej inšpirácie? Ako sa ty inšpiruješ, pokiaľ si povieš, že toto je ešte v pohode, ale tam už je tá červená čiara a za ňu už nejde. Jasné. No, čo som si čítal ten rozhovor, tak Metskill to síce vyjadril tak nejak... že je tam tenká línia medzi tým, že niečo sa ti ľúbi, tak urobíš podobné. A úplne to není, že vykrádanie existuje, volá sa to, že type of beats a to proste, keď mi napríklad Atlantic Records alebo nejakí publisheri povedia, že chcú takýto type, tak napríklad, čo sú tí Young Gunna, tak oni robia všetko gitarové pesničky. Tak oni proste inú ani nezoberú, lebo to je proste type of beats. Takže oni povedia, že chcú takúto gitaru a príde nejaký a povie, že Ježiš, ak to tá gitara je podobná a všetci ono je to kradnú a takto proste to je neznalosť. Ja to komentujem ako neznalosť a čo si o tom myslím, no že má niekto vôbec čas takéto niečo riešiť, kámo, to je otrasné v prvom rade. Vieš, čo stalo sa mi taká vec, čo to šeroval aj jeden tento nemenovaný typek, že ma vychytal na jednej pesničke so Spiritom. Jedná sa o track Vibe a to mi poslal ako collab jeden nemecký producent a to som vôbec netušil, lebo ja si na toto dávam pozor, ja si všetko hrám jak blázon, proste ja poznám túto vec už od samplovania pradávnych, ty kokos, keď som čekoval napríklad už len nejaké samplované veci, tak sme to našli v Amerike, že a toto čo je, tak už vtedy sa mi to nelúbilo, vieš, tak vždy som sa snažil už v podstate od svojho práveku tú hudbu vyrábať vlastne. A keď už niečo ideš robiť, sampling, alebo takéto niečo, tak to musí byť také, že to človek nepozná. Napríklad urobili sme so Spiritom Dobijeme svet a tam je sekunda proste vysemplovaná a dohratá s klavírmi a takto. Takže takto by to bolo na mieste, si myslím, ale je to taká krehká línia toho, že už tie beaty sa fakt na seba podobajú vo svete, ale vyslovene krádež, je to taká inšpirácia, to není, že krádež, to je nepovedal. Je to také podvedomie toho producenta, že ja neviem, že určite počúvaš XY hudieb, no. Ja možno, či sa ti stala aj taký prípad, že si proste spravil tú hudbu a zrazu, keď si ju aj niekomu pustil, alebo aj ty si sa tak na chvíľku zamyslel nad tým, tak ti to niečo pripomenulo, že ježiš, toto sa asi troška aj podobá, lebo tak musí ti pracovať aj to podvedomie, nie? No jasné, koľko Travisa som počúval, tak som si sadol za klavíra a urobil som také, vieš, type a to sú tie typy, ak hovorím. A je to vlastne silná motivácia tohto vlastne, že fakt sa ti to ľúbi a robil to každý v tej dobe. Tak toto je to, ten type beats, ale lepšia cesta je byť vlastne originálny. A tak proste... A hrať si to celé sám. Napríklad taký rapper, že Ty Kate, čo chytil teraz aj Drakea a teraz už sa tak rozbehol v Amerike,
že proste vytiahol starý klasický trap, že tun, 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 a iba bicie a žiadne proste, na nič sa to nepodobalo, tak to je fakt, to som fakt cenil, že to je fakt, že originálne a takisto aj prerazil, lebo rapperi aj hľadajú také niečo different, proste iné, že to už není fakt takéto, lebo takého to už je veľa, takého už sme opočúvaní, tak snažím sa robiť teraz napríklad Izomandia sme robili také, že proste on hľadal byty také, že čo fakt není, a keď si pustíš ten album, tak je to fakt také rôznorodé a to je na tom tá halus, takže snažím sa aj takto. No a niekto ma nachyta na tom, že niečo sa podobá a ďalších 2000 bytov mám svojich, osvojený štýl, už proste robím to 20 rokov, vieš, to je proste troška drzosť sa do mňa obúvať, ty kokos, lebo už to je tak, že kokos, keď ti niekto povie, že chce podobnú hudbu, tak mu takú podľa niečoho urobím, alebo ale určite ne takú istú a právne by ma nikto nechytil ani nič proste, čo sa týka mňa, to vôbec možno tá halus s tým Nemcom, ale to som sa dozvedel až teraz niekedy, že to je sample, ty kokos, z niečoho použitého a tak čo, kašľa to pes, si zober, že sa v hip-hope sampluje, kašľa na to, vieš. Ďalšia moja otázočka je, že čo je taký ten tvoj podpis, čo ťa tak vystihuje, že si povieš, že toto vždy dáš do každej hudby? Okrem toho, Abe Beats! Jasné, no ani neviem, ono sa snažím stále také niečo iné, zvláštne, čo ohromie tých reperov urobiť, ale také zvláštne, no kedysi ma charakterizoval také tie dýchové brass nástroje, také staré trapové, ale ináč, neviem presne, čo by som povedal, skôr také niečo melodické, ja neviem, čo mám vystihuje, no proste sú to tvrdé bicie určite a... S tým súhlasím. Myslíš si, že producenti sú nedocenení u nás na Slovensku? Myslím si, že aj áno, ale kto ako si urobi, tak má. Takže veľa ľudí tu dáva každému zadarmo a potom reper tam ukazuje reťazky a tak a chlapec je doma smutný, čo robil hudbu, ale určite sa k tomu za svoj život ešte dostane a viac zabojuje. Ja som to tu tiež tak mal. Niekto mi povedal, že chce hudbu a ja som mu povedal, že koľko máš na to peňazí a on proste sa začal smiať alebo niečo, tak som proste pretočil list, vieš. A toto je moja ďalšia otázka, že ty si jeden z mála, ktorý ako naučil reperov platiť za hudby, keďže sa tým živíš. A stratil si aj klientov? Alebo stratil si aj proste interpretov, ktorí keď si im povedal, že chceš peniaze, tak si povedali, že tak to ja zábem robiť nebudem, lebo on chce peniaze. Aj hej, stratil som, ale zas aj som veľa našiel. Takže... Bolo to ťažké ich naučiť na to, aby... No, bolo to veľký boj v podstate, keď mi niekto povie, že ale od neho mám zadarmo a ty mi chceš dať za peniaze, tak ja mu poviem jednoducho chod za ním, ne, však ja z toho nemám stres. Ale je to v podstate naučené vetičky, jak ty povieš, ahojte, zdravím vás z Európa 2, tak ja poviem, že ahoj, jasné, ale proste platiť musíš, lebo a ja som ešte neplatil na byty, no všetko sa robí prvýkrát, no a takto proste blablabla, rozprávať im do duše proste, neviem. Je to ťažké, no. Tomu verím, že to muselo byť ťažké, hlavne na Slovensku. No. Poďme na tvoje účinkovanie v zahraničí. Aj viem, že teda komunikuješ s Amerikou. Ako je to v momentálnom stave? Stále si komunikácii z Atlantic Records alebo už aj s inými labelami, vydavateľstvami? V podstate teraz sa nám podarilo zadeliť toho Juice WRLDa, čo je vo svete, že fakt, že jednotka a je to s parťakom Bihobic, to je vlastne môj mladý producent, ktorého mám v týme a tak sme ho nejak chytili bez týchto labelov a takto, že priamo na e-mail jemu a vyšlo to, odpísal za 3 týždne, keď som mu to poslal, tak skoro ma prekotilo. Jasné, že? A to som zase asi predbehol tému, no robím aj z Atlantic Records, oni si ma teraz všímajú, o to viac ešte, keď vidia, že robím aj s tým Juice WRLDom, robil som, tak im vždy pošlem nejaký pak bitov a oni si to stiahnu, povedia, že super, alebo to pošlu tam a tam
a je to ťažké v podstate, lebo tam v tej Amerike je strašne veľa super producers, proste je to taký boj o život, by som povedal. A tá Amerika... Je to dlhá trať sa tam ako presadiť? Je, no, tak začal som asi od 2013, čo sa týka toho Chief Keefa, to som musel stráviť na sociálnych sieťach fakt, že nočné úplne, že som proste číhať musel, že kedy kto hodí nejaký e-mail, vieš, alebo niečo takto presne začalo, že Sandbeats, už si kopíroval link, vieš, červené oči, proste som mal koľko 17 kill vtedy úplne, že kokos len work. Takže takto som to chytil, no a za 2-3 dní som sa zobudil, pretrel si oči a kokozone, už som videl aj klip s Chief Keefom, tak som tam pogoval doma, tý kokos hneď som volal Dušovi, Spiritovi, ne. To sme mali vtedy také, že keď som niečo chytil, tak som sa hneď chcel pochváliť, že čau brácho, že odteraz mi budeš výkať, tý kokos, v hype úplnom, vieš. Takže vtedy to začalo, 2013, 14, 15, 16 bol Kevin Gates, také už z Atlantic Records, normálne na zmluvu za dobrý peňažčok a tak to išlo a doteraz to tak fíči. No ten Juice WRLD bol sranda, to sme chytili takým spôsobom, že písal, že chce akože projekt od toho beatu celého. No a píšem kamošovi, to sme mali collab, ne, čo som hovoril to Biho a on že je dobre, že idem to pozrieť a typeček, že ježiš, ja som ten collab nehal, že u babky. A že čo? Že, a kde je babka? Že vedla v dedine. Ty kokože, tak chod za ňou, že bolo 11-12 hodín, že čo? Že ona už spí. Tak som sa chytal za hlavu, skoro som si oči vypichol, ty kokos, od nervov. Úplne som tam skákal v kancli, že čo. Tak sme sa rozhodli, že to vlastne urobíme remake toho celého a urobili sme to tak presne, že si to ani nevšimol. To sme odpadli, to sme boli takí spotení. Si predstav, že sa ti niečo takéto done. Ty kokos, že ťa zavolá prezident na nejakú session a ty povie, že máš defekt, dojdeš na tý kokos. Proste musíš. Tak sme to prerobili a úplne, že potom jeden večer už som sa ukladal spať, tý kokos, že chce licenciu k tým beatom, tak som si zase pretrel oči, že čo sa to deje, že no jasné, hneď som sa naštartoval, to je hneď spisovateľ, tý kokos, už som písal. Takže takto, no. No ten Juice WRLD zomrel a teraz my nejak chudák dúfame, že ona, ty kokos, že Interscope drápne ten album, teraz to bude, keď to drápne, tak to bude legendary album, obrovský. Takže mám tam dva beaty s týmto Bihom, to je brutálne, no a chcel na ňo aj Travisa Scotta featuring, ale ty kokos už to nestihol, ja mám také šťastie. Ale tak kašla na to, zomrel, nebude mu nadávané, ty kokos, akože chudák, no. Mňa zaujíma, že či sleduješ teda svetový rap, svetovú hudbu, ako by si to zhodnotil? Kde to je momentálne? Je to také, všetko také temnejšie, alebo práve že naopak, že ľudia sa chcú viac zabávať, tak je to také dropovejšie? Ako to vidíš ako ty producentským okom? No vieš čo, už ako pokročil ten vek, tak ja si myslím, že od svojho vývoju ja to tiež tak chápem, čo som robil 2013, 14, 15, proste tvrdý trap, proste tvrdú hudbu, tak teraz tie veci prišli tak, že to je melodické a spevavé, všetci rapery spievajú, proste medzi slohami napríklad ide štvrdý rap a zrazu tam je spevavá sloha, proste už je to všetko také melodické, kľudnejšie, ako keby asi viac zarobili, už sú spokojnejší, všetci, vieš, tak je to takto, samozrejme, ja to tiež tak cítim a určite to nabralo proste taký, ne že jemné melódie, ale robí sa aj tvrdé. Jasné, že keď je niekto už moc preexponovaný už s týmito melodickými vecami, tak je dobré aj zase do niečoho tvrdšieho. Ale určite by som to vnímal tak, že je to také už doba o takom spievaní. A... Zjednodušil sa ten rap? Rap sa zjednodušil, takisto aj beaty. Nájdeš tam 1-2 nástroje, ktoré sú pod filtrom, ktorý ani není počuť a šlápu bicie strašne, vieš, proste, tak to je tento trend, no. A robí sa, mení sa aj flow, keď si zobere starý hýbo, tak to proste lirické, a teraz je to a vieš, jebneš tam tenký hlas a naondia sa na to filtre proste a je to crazy a ľuďom sa to ľúbi, proste, čím viac je to iné a bláznivé, tak tým viac sa to ľúbi, je to také
je to taká halúz, no. Musí producent, ktorý sa chce živiť tým, čo, robením teda hudby, musí proste dennodenne sledovať trendy a musí napredovať s tou hudbou? Alebo sa dá, že ja mám takýto štýl a proste ten vieš predávať 20 rokov? Alebo ako to je? Ja si myslím, že je to tak aj tak, jak hovoríš, no lebo sú takí striktní, že neviem, robia starý bob alebo len takéto niečo, takéto. A ja osobne v podstate počúvam stále nové veci, lebo sa mi to ľúbi, není to, že na silu. Tak nejak proste vnímam to, že toto tak fíči, tak sa napojím na tú vlnu. To je asi všetko, čo som k tomu, no. Ty si už v predošlom vstupe spomenul, že kolaboruješ teda s mnohými nejakými producentami. Ja som sa niekde dočítal, že ty máš aj vlastnú beat crew, to môžem takto nazvať. Tak vysvetli mi, že čo to je. Čo to je tá beat crew? V podstate robil som už tieto spolupráce kolaba už s kadekým, ale napríklad niekto sa neosvedčil, že proste máme spolu 20 spoluprác a nikde sa to neumiestnilo, tak som proste tak nejak hľadal nejakého takého svojho, že proste parťaka, že viem si urobiť všetko aj sám, ale toto ti viac odsýpa, takže rýchlejšie to ide a takže dostal som sa k tomu tak nejak, že som začal robiť s týmto mladíkom, on si predtým platil spolupráce so mnou, tak nejak sme si na seba zvykli a chytili sme toho Juice WRLD a tak to bolo také znamenie, že verím dosť na takéto veci, že proste, že je to osud, že nestalo sa to len tak. Tak sme urobili túto bytovú crew Beat Culture s týmto Bihobits a začali sme tam naberať ľudí, ale tak, jak sme začali naberať, tak to aj sme ich zrazili naspäť, lebo ešte to nenabralo takú sílu, kým ten Juice napríklad nedrapne túto vec, teda Interscope. On v podstate, ten Biho, on si platil dosť veľa kolabov s Internet Money Records, to sú producentská banda z Ameriky, ktorá Juice WRLD-a vymyslela, vieš, vlastne, odtiaľ pochádza. A tiež si na ňo tak zvykli, že už im nemusel platiť, tak tým pádom sme sa tak nejak neoficiálne spojili a robíme spolu. Takže ich manažer nás posiela do Ameriky, ten Birdman Zoe, on proste rieši pre Young Thuga a proste úplne, že všetkých úplne veľké mena. Takže takto sme nejak zostali spolu. Naberali sme ešte Sizna, to je český producent, ktorý robí Nemcom. Čo má to Miami Asin Kokaina, to určite všetci poznajú, Kokso. Toho sme ešte naberali, ešte sme úzko spolupracovali s Matušom Babkom a Miku Beats. Predtým som robil, keď sme nemali tieto bandy, tak som robil aj s JL-om, napríklad JL-a poznáš. A s kadekým, no neviem, je ich veľa. Úplne do začiatku som robil s Konexom. Čiže je to taká tímová hra, aby to proste sa dostalo až na tie správne miesta a možno aj na tie správne CDčka, aby to chytilo ten worldwide nádych. Ja som si všimol, že ty na svojich sociálnych sieťach alebo na svojom Instagrame ponúkaš aj taký ten supervising, keď niekto chce robiť album a proste chce nad tým taký ten odborný dohľad, tak mohol by si mi vysvetliť vlastne, čo okrem toho, že robíš hudby, tak čo ešte ponúka AB? Tak dostal som tento nápad skrz to, že tých bytov mám veľa, takže z tej tisícky si zoberú 3-4 takíto naši headlineri, reperi. Ostatok, čo s tým, vieš, takže som sa rozhodol, že treba z nejaký pack 5-10 hudieb, je to buď EP s ABM, alebo album s ABM, do toho vsuniem svoje hudby a okrem iného som s nimi aj v štúdiu a pred tým štúdiom si vlastne posielame hlasovky a on mi to treba zrepuje a ja mu poviem, že čo by tam mal zmeniť, alebo predspievam mu kúsok, no nehovorím, že som spevák, ale už to mám v hlave a viem poradiť, vie, že zhruba. Takže okrem pomoci v štúdiu, tak im aj viem zohnať lacné klipiky, vieš, proste buď sa zaradím na veľký budget alebo malý budget, proste viem sa zariadiť, buď je malé štúdio, gesto štúdio alebo zámožný štúdio a v podstate tak nejak si
viem toto zorganizovať, že mám ich viacej a stále mi posiel správy a hlásovkujeme celý deň a tak nejak mákam, no mám asi 5, 6, 7, už 8 zákazníkov koksov od seba odlišných, takže toto takto, no a... A aký máš taký ten ďalší tvoj producentský sen? Čo by si chcel? Okrem toho, že chceš asi konzistentne robiť hudbu, tak máš možno aj nejaký sen, že spraviť si nejakú školu beatmakersku? Vieš čo? Tak nejak 0,5% mozgu môjho nad týmto rozmýšľa a uvidíme. Možno, že sa do toho pustím, lebo tieto workshopy hudobné robím samozrejme s jednotlivcami a už to takto funguje 3-4 roky, takže aj toto robím. Ich učím proste hudobná výchova s ABEM. Proste mám takú paličku, im dávam po prstoch proste, keď neposlúchajú. Ne, a no sen, no pritrafil som na také niečo, že hudba do hier, takže aplikácie, no telefónne hry a takto, takže do tohto sa pôjdeme pustiť asi. Už som také niečo aj robil a takže toto tak nejak sa na mňa naliepa a taký sen, no stále tá Amerika proste byť za bytom, proste interpret za interpretom, proste stále do toho rýpem, takže toto stále, no proste kým sa to tak neustali, že už si človek nemusí kontrolovať účet, že to tam bude len blikať, vieš, takže stále toto musím sa tam tak ustaliť, aby som proste zapadol, napríklad ja si tak myslím medzi takú tú elitu, akože viac menej, aké by stále nemám dosť, stále sa naháňam za tým a tak to asi. A ty si taký človek, ktorý má rád zaužívané veci, taký ten stereotypik, ako sme sa bavili. A vieš si predstaviť, že by ti došla niekedy z Ameriky ponuka, že AB musíš pobaliť kufre a presťahovať sa do Ameriky a žiť v Amerike? Dokázal by si to? No, ja si myslím, že aj áno, kebyže príde niečo takéto, že veľké, tak to len klapky na oči a proste ideš len dopredu, lebo to musíš, to sa neodmieta také niečo, tak by som tu šlahol byť do podnajmu a išiel tam proste na skúsi. A ja si myslím, že by som to dal určite, lebo celý čas som tak nejak nad tým rozmýšľal a toto by bolo také, že tiket proste, že to musíš ísť, to proste, to sa neodmieta, no určite, hej. Doma žena ťa podporuje v tom, čo robíš? No jasné, oni sú moja inšpirácia, všetko, vieš. Nikdy mi nenadávala, že som toľko v štúdiu, alebo tak, proste vie, že zarábam na chleba doma, takže ešte by nadávala, vieš. No okej. Tak, prichádza moja obľúbená rubrika, kedy si pustíme Abe nejakého mladého repera, ktorý nám zaslal svoj videoklip a svoj track a chce, aby zaznel v éteri Rádia Európa 2 a od teba budem chcieť, aby si to nejako možno zhodnotil svojim odborným okom, poradil, skritizoval, nasmeroval na správnu cestu. Si pripravený? OK, pomenám to. Dneska to bude čávo, ktorý si hovorí Chris a jeho skladba sa volá Stále Rap 2. Poďme na to. Let's go. Pýtajú sa, prečo som s tým sekol, no práve naopak, len teraz som sa nakopol. Práca mi bere času, hudba vždy bola bokom, no teraz napokon. Meniky, meniky, som tu zás, pristal som na mesiaci, pozerám očal na vás, ak vám jebe, sa mi nepáči, dokurvili si rebra, či si repu iba popri práci, žiadny YouTube, nech to nikto nepočuje, moji zlatí. Seba reflexia je u teba na bode mrazu, ako je možné, že je z teba reper odrazu, lebo je trendy bľabo tať, pičovi nido pod mazu, netalentovaných pseudoreperov je tu na skazu. Zmeniť svoj život chcem, ja to viem, že nemôžem stať na jednom mieste ako peň, nestačí iba dúfať, ale nastaviť si cieľ, aby sen, ktorý mám na zmar, nevyšiel. Chodím do roboty, ktorá nebaví ma, ale pochopil som, že hudba zatiaľ neuživím a preto makám ako koktely rok a nestíham robiť to,
čo ma baví, to čo ma znútra naplňa. A preto ja snažím sa robiť to dobre. Stále rap 2 pre ostatných pohreb. Idem za svojím snom cez čokoľvek. Keď budem tam hore, odprácam ten hnoj. Rap je moja závislosť podnes. Dávam do neho šťastie aj bolest. A teraz ti iba jedno poviem. Nepočuješ o mne naposledy môj. Ukazovali na mňa, že som vedľa. A moja hudba, že je fakt biedna. A mňa zaujíma väčšinový názor. Preto hejterov zažerem ako zviera. Celý deň práca, každodenná báza. Ma to unavuje, lebo sa to nevypláca. Ale jedno je isté, radšej takto, ako keby mala ma doba si dať dealovaná ektáza. Som aký som a preto robím hudbu svojim srdcom. Dávam do nej tú lásku, ako keby som jej otcom. Dávam mi zmysel, ukazuje mi naozaj, kto som. Tak dajte mi tú šancu, ukážem vám, kto je bosom. Som aký som a preto robím hudbu svojim srdcom. Dávam do nej tú lásku, ako keby som jej otcom. Dávam mi zmysel, ukazuje mi naozaj, kto som. Tak dajte mi tú šancu. A nejdeš už do piče? Zmanipulované obecenstvo je tu, veru, žeru. Čo sa im navarí, dám to aj a kapelu. Keď sa mi zadarí, kúpim Panameru. Stúpajúca parabola, úspechu paľaha beru. Všetky oči na mne vidím, jak si ma do huby beru. Pozri na okolo, cigani sa na vrcholi deru. O tom sa mi zdá akurát, keď odmakávam si dennu. Ale raz to bude realita. Už ma vidíš, ako vystupujem, jak sa ženú ľudia. Aby videli ma moje menu, ponúka ti techniku, liriku z iného vesmíru. Iná galaxia, flow má vysoké otáčky, synu. Je to drina, ale práve teraz chytil som tu synu, ktorá mi chybala, preto stagnoval som nejednu hodinu na rovinu. Som nemal na to ani chuť, stále rebia. Si to idem, tak si sadím na stoličku, prosím ťa, počúvaj ticho, buď. Snažím sa robiť to dobre, stále rap 2 pre ostatných pohreb. Idem za svojím snom cez čokoľvek, keď budem tam hore, odprácam ten hnoj. Rap je moja závislosť podnes, dávam do neho šťastie aj bolest. A teraz ti iba jedno poviem, nepočuješ o mne naposledy môj. Tak, toto bol Chris a jeho skladba Stále rap 2, čo na to hovoríš? Tak takýchto Chrisov je strašne veľa, ale určite mu držím palce, lebo nikdy nevie čavo, kedy prerazí. Jasné, že má ešte cestu veľkú pred sebou a musí zamakať, ale ja si myslím, že úplne zlé to zase není, ale ešte tam treba niečo doladiť, niečo určite, čo sa týka toho spevu a... Není to len tak, proste človek kokos maká a skilluje sa každou vecou, takže držím mu palce určite. Čo by si ty odkazal mladým interpretom, začínajúcim? Na čo si majú dávať pozor podľa teba? Určite nech si dávajú pozor na to, keď niečo vyrobia. Nech sú si istí tým, že to dajú vtedy von. Proste nech, keď dáš proste nejakú vec von, tak už si robí o tebe človek obraz. Takže určite nech si dajú pozor na to, keď niečo pustia, aby to bolo fakt to real, tý kokos, ktorým sa prezentujú. Lebo takto, keď to vypustíš, tak už si dohodíš názor, vieš. Takže. Pozdravujeme Chrisa, prajeme ti, nech sa ti darí, samozrejme, rob to ďalej, naďalej a dúfame, že sa niekedy ešte uvidíme, stretneme alebo budeme minimálne počuť tvoju hudbu. Tak, milí poslucháči, prichádza ten moment, ktorý ja moc nemám rád a to je, že končí dnešná Sunday Session, pomaly aj isto, ale ešte predtým samozrejme chcem dať výzvu Abemu, výzvu, ktorú dávam každému hosťovi, ktorý sa posadí na toto kreslo. Čiže aj od teba by som chcel, aby si vybral nejakú svoju obľúbenú sloku a skúsil nám zarecitovať. Čo to bude? Čo si vybral? Legendárna Crew, našu H1-6 pesničku. OK. A ideme na to teda. Takže ja ťa odštartujem, dobre? OK. Dámy a páni, Abe, Legendárna Crew. Abe? AB. H1-6, Legendárna Crew. Prichádza Legendárna Crew. Šiesti za jeden tým. Áno, stále sme tu. Chlapci platinoví. Sú Legendárna Crew. Legendárna Crew, Crew. Legendárna. Poctivo už roky bombardujeme klub za klubom. Súd za súdom. Bielý rum tečie prúdom. Ruku do ohňa za moju kriu s kľudom. Chceš nás hejtovať? Nem tu dom. Asi hovoríš iným jazykom. Zapára do mojej bandy. To je tak, jak začínať si s nesprávnym chlapíkom. El Clasico, fantastico. Tak prirodzenú kvalitu nenapodobníš plastikou. Chlapci vynašli svek. A keď nemáš vlastný, si vy
Get the Wack. OK, OK. Super, super, super. Zvládol si to perfektne, ale každopádne som rád, že som ťa vyťahol z toho kanclu, yes. A že si prijal pozvanie, prišiel si takto príjemne podebatovať. Prajem ti nejak aj v roku 2020, nech tvoja kariéra napreduje smerom hore a nech je tvoja rodina zdravá a dúfam, že sa čoskoro niekde zase vidíme a okolnosti nás spoja. Teraz môžeš povedať, čo chceš s všetkým posluchačom, čo nás dnes počúvali, ale aj všetkým, čo nás sledujú tuto na tejto kamery. Takže všetkým prajem proste pevný, silný rok, finančný, zdravý, nech ste všetci a tak ďalej. Tak. Toto bol AB, toto bola dnešná Sunday Session. Pozdravujeme všetkých na celé Slovensko. Počujeme sa presne o takom istom čase budúcu nedeľu na Rádiu Európa 2. Čaute! Čau.